májová Praha sa prebudila do kvetov ako vtedy pred 13 rokmi, keď nám na svojich tankoch priniesli červenoarmejci slobodu a život. Tohoročný 9. máj bol opäť v znamení už tradičnej vojenskej prehliadky. Dnes hrdo ukazujeme celému svetu, že si vieme dobre strážiť a uchrániť slobodu, vybojovanú tou najdrahocennejšou krvou. Áno, naša ľudovodemokratická armáda je dobre vyzbrojená a pripravená a stojí na stráži mieru. Defiluje útvar za útvarom, zbraň za zbraňou. Táto armáda nikomu nehrozí, nechce dobíjať cudzie. Chráni naše domovy, našu budovateľskú prácu a radostný život našich detí.